nabrať a ako prvý okamžite ide okolo nás číslom 9 Jan Škarnicu, ktorého som spomínal. Idú 7 kôl. Však ich prejdú tie srandy na prvom kopci. Ja neviem, či tá kategória mini nešla rýchlejšie. Ale plece pri pleci obidvaja Poliaci. Zuzka Ikonová. Pozrite sa, ako vypálili a okamžite do čela ide číslo 322 Tomáš Paprska. Pome Žilina 314. Slovenská olympionička ide do čela od začiatku. Janka do toho. Poliani, záber! A to ešte nie je všetko, teraz príde omladina a to sú juniorky. Videl som takú peknú juniorku jednu v rozcvičke. Nebola vaša dcera, pani? Janka Števková stráca minútu 55 na druhé miesto, respektíve na prvé. No to zdaníme ešte. Že teraz sa zjavuje Janka Števková. Hari! Janka, poď, výborne, poď! Je to tak, číslo 130. Víťazka kategórie Elite, číslo 5. A gratulujú k 3. miestu. Kategórie Elite, Jan Škarnicu. Milan Barény, číslo 3. Rozmýšľam, či to môžem povedať. Janka, môžem to povedať, že si 3. miesto vybojovala na Janovom bicykli, takže naozaj veľká improvizácia dnes ráno a tak je tu aj priestor na otázku, že ten stroj bol asi v pohode, aj keď je to nezvyk na poslednú chvíľu takto meniť. Teda ty si nemenila. Tak je to trochu nezvyk, musím sa s ním trošku žiť, trošku sme netrafili posed a otrpeli si to moje nohy, dostala som krče, ale myslím si, že tak za týždeň, dva by som si zvykla na toto kolo, pretože to je jedno z najlepších na svete a išlo sa na tom dobre. Ale moje je moje a dúfam, že ho nájdeme. Predsa ja a Kobík patríme spolu a je mi to vážne ľúto. Sa neoplatí ani žartovať, ale to bol taký vtip jeden, že také cestovky na Ukrajine mali taký slogan, že príďte na dovolenku na Ukrajinu, vaše auto je už tu, tak neviem, či tam nie je aj tvoj bicykel, ale dúfajme, že nie a dúfajme, že sa samozrejme nájde a Jankovi ďakujeme veľmi pekne, že promptne pomohol. Roadhouse Cube je tým, za ktorý Barbara Benko jazdí a za ktorý vyhrala kategóriu Elite žien. Pristúpme ku gratulácii. Janka Števková mala pôvodne získať šek na 265 €, ale Jan Miškovský oznámil, že presne toľko stojí denné nájomné jeho bicykla, takže šek jej okamžite odobral. 500 € do Poľska, to bude kroviek. A Barbara Benko si odnesie do Maďarska nielen tento krásny pohár, ale predovšetkým prémiu 1000 €. How can we say in Hungary 1000? 1000 €. Dievčatá, gratulujeme. Congratulations.
Všetko dobré a tešíme sa určite opätovného Jankinov pódiového umiestnenia. Pre Kristiána 400 eur, pre Kristofa 600 eur a pre Jana Škarnicu a víťaza hlavnej kategórie šek za 1500 eur je správny rukách, v rukách toho najlepšieho. Jak se ti išlo? Tak určitě, jelo se mi moc pěkně, v podstatě od startu jsem odjel hnedka ve druhém kopci spolu s Christofem, který pak odpadnul, díky tomu, že si mohl celý závod vlastně svý tempo, hlídat si vlastně náskok na ostatní závodníky. Vyhovovalo ti počasie? No tak doufal jsem po včerejšku, že už to bude pěkný, protože včera k večeru se dělalo krásně, dopoledne trošku sprchlo a člověk si nic neudělal, že ještě to šlo, nebylo tak strašný. Bicykel ti v tom bláte poslouchal? Jo, kolo bylo vyladěný výborně, dobře zvolený pneumatiky, takže nebyl žádný problém. Kde je další majstra, kde tě uvidíme? Příští závody mistrovství Evropy, hned na to týden mistrovství České republiky a série světových pohárů. Díky za rozhovor, gratulujeme. Díky moc taky. No, takže vítame Janku Števkovú, ktorá dnes zašla krásne 3. miesto. Nebolo to síce obhajoba minuloročného prvého, ako sa ti išlo? Tak, na to, že som musela improvizovať, tak sa mi išlo celkom dobre, ale v podstate nie som s výkonom spokojná, odchádzali mi trošičku nohy. Vždy chce človek ako zvíťaziť na domácej trati, nepodarilo sa to, ale hádam o rok sa mi to podarí. Bolo to veľké prekvapenie pre všetkých, lebo sa aj hovorilo, že možno nenastúpiš, nakoniec si nastúpila, odkiaľ si zobrala bike? Bike mi požičali z klubu, pán Miškovský mi požičali jeho Specialized, ktorý som otestovala. Trošku sme nestrafili posed, tak som mala problémy s nohami, ale za také 2-3 týždne by som si určite zvykla. A čo sa vlastne stalo tvojemu starému bajku? Teda asi ľudia to ešte nevedia. No tak do rána nám vykradli auto, zobrali nám de facto všetko, čo sme mali, 2 bicykle, náhradné kolesa, trenážer, plášte, vlastne kompletné vybavenie na sezónu. To je troška smutné. Ako ti sedela nová trať, ktorá je teda zmenená oproti tomu minuloročnému o dosť hodne? Tak trať sa mi páči, mne vyhovujú takéto kopce, takže ja som spokojná. Jedine, čo mi nesadlo, tak možno, že tento deň a to ráno, čo mi pokázalo trošičku náladu, rozladilo psychiku. A myslím si, že keď trošku na ne viacej potrénujem, dostanem to trošku do krvi, tak možno, že sa potrafia nejaká medaila na budúci rok. To dúfame aj my, tak díky moc. Takže ďakujem. Ahoj Peťo. Zdravím. Tak prišiel si pozrieť na miesto činu po roku? No tak prišiel som si zaspomínať, ale tak prišiel som aj sa pozrieť, jak sa ešte preteká na horákoch a vlastne aj takto rozhovory, pretože je tu dobrý akože šanca pre telky, nemusia oni chodiť za mňou a ja to mám tiež po ruke do pupova. Netrhá ti to trocha žily, že keď si ich videl pretekať? Tak ani nie, pretože na tej ceste už je to tiež o niečom inom a som sa musel rozhodovať. Tak poskytla sa mi šanca ísť do Pro Touru, tak vlastne treba robiť už iba jedno, pretože som minulý rok ešte skúšal robiť obidve a nedalo sa to zvládať, tak myslím si, že teraz je to lepšie. Horáky sú ale tvoja srdcovka, zajazdíš si ešte sem tam niekde aj v Taliansku, keď máš čas? V Taliansku nemám bicykel, ale teraz keď som doma, tak sa idem previesť na horáku, aj keď nie je zase nejaký tréning, ale idem sa previesť. Teraz si už doma koľko budeš asi oddychovať? Ešte do konca tohto týždňa a potom pomaly zase začnem trénovať a potom odchádzame zase do Talianska na sústredenie do San Pellegrina, na vysokohorské sústredenie. Ty by si mal najbližšie nastúpiť až okolo Polska? Hej, to je asi o mesiac a pol, alebo tak nejak neviem presne. Tam sa prvýkrát stretneš podľa všetkého, ak sa Peťo Velic vylieči aj s ním v pelotone. Tešíš sa? Tak je to príjemné, pretože konečne si môžem na pretekoch s niekým pokecal tak vo svojom jazyku a je to lepšie. Dobre, díky Peťo. Ďakujem aj ja.